Holičský zámok sa stal v sobotu 6. augusta dejskom benefičného popoludnia nazvaného Holíč pre Silvinku. Okrem mesta Holíč ho pripravili aj členovia boxing klubu Holíč a Fire Rider Holíč. Na úvod privítal všetkých prítomných primátor Zdenko Čambal, ktorý poďakoval spoluorganizátorom a vyslovil želanie, aby akcia splnila účel a vyzbierala sa čo najviac finančných prostriedkov pre Silvinku. Jej neľahký osud priblížila mamička Mahuliena, ktorá zároveň prezradila, kam pôjdu vyzbierané peniaze. Silvinka má 2,5 roka a vlastne narodila sa s krvácaním do mozgu a neskôr jej potvrdili detskú mozgovú obrnu. Začali sme vlastne od jej prvého týždňa života rehabilitovať, cvičiť, navštevovať rôzne zariadenie, aby sme potlačili následky detskej mozgovej obrny, čo sa nám, ďaká Bohu, darí. Na čo využijete prostriedky, ktoré budú dnes vyzbierané počas tohto benefičného podujatia? Určite na rehabilitačné pobyty, ktoré nám budú odporúčané od pani neurologičky. A ako tak rôzne pomôcky na cvičenie, či aromaterapiu, vlastne liečíme Silvinku olejmi. Čiže tam... Podujete podporil svojou účasťou aj známy slovenský boxer Tomi Kid Kováč, ktorý spolu s ostatnými zaujímcami mohol sledovať boxerský turnaj mladých talentov boxing klubu. Ja by som chcel poďakovať celému boxerskému klubu z Holíča, Mišovi a všetkým, ktorí pracujete a pomáhate. Ja som mal taký projekt Šport spája, šport pomáha a vždy som tvrdil a tvrdím, že najväčšie priateľstva sú športové a toto ste dokázali opäť. Mám vás strašne rád ako boxerský klub, ktorý je malý a je to taký rodinný boxerský klub a som rád, že tu môžem byť s vami. Vyboxujme dobrý večer, vyboxujme veľa peniažkov, bude to na dobrú vec, bude to pre zdravie a ďakujem pekne ešte raz. Javier! Poď 10 sekúnd. Poď po rozbaltu, zavier! Do Holíča zavítal aj český rekordér v lámaní kameňov Miloš Smejkal. Tohto siláka mohli diváci vidieť aj v relácii Československo má talent a do zámku prišiel taktiež ukázať niečo zo svojho umenia. Členovia Fire Rider Holíč zase prichystali najmä pre detských návštevníkov jazdu na motorkách v areáli zámku. Previesť sa mohli napríklad aj s ďalším špeciálnym hosťom podujatia, bývalým českým motocyklovým pretekárom Jakubom Kornfejlom. O hudobné spestrenie sa postarala skupina Vidriduch a holícky rapér Čavalenky. Počas trvania akcie mohli účastníci kedykoľvek vhodiť ľubovoľnú čiastku do vopred označenej urny. Dovolte mi, aby som teraz pozval tých, ktorým bolo dnešné poobedie venované. A prevzali z rúk primátora krásnu sumu, ktorá sa o tej 3. hodine vyzbierala. Je to 3 260 € a 42 centov. Z toho 100 eur venovala Rakons a ešte k tomu 10 780 českých korún. Ktoré na konci programu odovzdal primátor spoločne so svojou zástupkyňou do rúk Silvinkinmu oteckovi. Benefičné podujatie tak splnilo svoj účel. Ľudia sa spojili pre dobrú vec a spoločne pomohli malej Silvinke v jej úspešnej liečbe.